Prezečkou semináru Melodrama's Method, ktorý sa nikdy nekonal. My, ktorí miznúci ostrov lásky navštevujeme a opúšťame ako páternoster v budove nemenovaného ministerstva. My, ktorí zastávame funkcie, zakladáme spolky, odhalujeme vzájomné kľúky podpisov, ponávate textilu. My na počesť, my memória, my profesionálni druchliaci, ktorí si ešte pamätajú, že nepokolený nebožtík nás počuje, vidí nám pod ruky, cíti, ako ho češeme z boja, to, že urobíme poriadny hlubok, aby ho neobranil, to sú zlé budúcnosti. Nešťastné decká, my prisprostí, presvetí, ktorým otec neodpustí, lebo vieme, čo činíme. My stojíme na okraji priepasti a napriek výstrahám priateľov a múdrym radám nehypnotizujeme overeným gestom publikum. Nepoukazujeme na duchovný rozmer v závrate, neintelektualizujeme hĺbku, neracionalizujeme pád, necháme si slzu i slinu stiesť do výstrihu. Sme tu. Zdravíme ťa. Sme tu. Sme tu. Zdravíme ťa. Sme tu. Zdravíme ťa. Ak sa ti moje meno nezdá, call me by your name, debile. Bohéma. Len rýchlo poboskajte, aby kmotor Havel nado mnou moc stratil. Šepkáš zhrbený pod námietkou oči miešaním latinských a gréckych koreňov. Necítim sa pritom ani veľmi radikálny, ani veľmi podporný. Práve tak ako na poučku až 3 prísady sú koktajl, 2 sú kríza. Sa nedá reagovať inak ako that sounds about right. Co iné činí tajne, ja bych rada přiznala. Chcem milovať chlapca ako oceán. Emergency sa dá koniec koncov preložiť aj ako naliehavá potreba a dokonalý rodokmeň mi bol vždy cudzí. Môj otec sa volá Boh je milosrdný a matka Boh je sudca. Môj otec sa volá Boh je milosrdný a matka Boh je sudca. Môj otec sa volá Boh je milosrdný a matka Boh je sudca. Môj vínek, ani Kairos, ani tú matičku nemajú, alebo presnejšie, matka je neznáma. Pikantná, kabaretná pieseň, ktorá neznámu demonizuje, nedostupná v plnom znení, zvyšok si domyslí. Od smejkla a ty, aby som z toho možne sluboval, možno tak tradične komicky basové pohrdanie, ktoré kontruje každému správnemu. Oh, mio sono pensier sei tu. Sounds of seaweed drying as the sun can be heard. Čo poznáš z literatúry? Musíš teraz spečatiť boskom a znovu stojíš po púchlý kolikátem zbytečném flámu před výkladní skříní a obdivuješ ten krásně žlutý a modrý obraz od Venciána. A někdo ti říká, seš stejně teplej.
som veľký kameň, položil som ho doprostred potoka, teraz nad ním stojím a závidím rybám, že držia hubu. Veci, ktoré nás kedysi desili, sú dnes erotické alebo irelevantné. Všetci máme 3 deti a počúvame Mahlera. Všetci máme niekoho, koho sa staráme bez nároku na honorár. A ja možno preto nerozumiem láske k jednotlivcovi, lebo je buržoázna. A ja možno preto rozumiem láske ku kolektívu, lebo som robotníckeho pôvodu. Ale ani to nie je pravda. Som len úsna v opere, ktorej záleží. Zámerne som zakúpil odrodu redkvičiek, ktorá nesie môj dead name. Opera je záhrada plná mŕtvych dievčat a všetky do jednej sme strašidelná i ustrašená. Budeš raz chodiť do školy a budú sa ťa pýtať, což v spolní jeden mohol byť šťastný, ale ty povedz neviem. Moja pamäť je zrkadlo, na ktoré mi dýchu. Nespojené jadrového tónu, ktorú som kedysi spievala, leda vážne údery do klaviatúry a nekňuč! Toto si práve spievala, nekňuč! Si nápis miluj lásku na nepoužívanej staničnej budove. Skoro z čoho z toho môžeme odísť, ale kľúče nevraciaš. Povieš pravo bež, je tvoje vysy darte. Nevzala si k srdcu varovanie pred lyrikou ani pred súložou. Nerob to, lebo ti to ostane. Nerob to, lebo ti to ostane. A budú sa ťa pýtať, kde v štátnej opere by si teda najradšej zašúkala. A ty im povedz, pred plným hľadiskom, ať to všichni slyší. Think and not good, and soon your body and spirit will be defeated by the terror. Je to okamžik, kde sa změní původní barva na to nové barvy a náden barvy původní. Pán Kramár drží v ruke taktovku, usmieva sa a prešedieva. Slečna Kramárová s ňou spieva, nič nedrží a nezdarne. Vnebuť vodu, obnovovať žesnou ránu. To je, myslím, nejideálnejší. Vydrž. Môžeme ešte venovať jednu